prečo si prišla až teraz? Si tam pozorka? Čo je? Čo sa to stalo? Je to tu zakliaté. Nie, nechápeš. Kto zapálil na vini drevenicu? Odila? Nevyslovuje meno, lebo ju privoláš. Keď bol spl, tak sa tam pri oni pretrčali nahé. Kto vie, čo tam robili? Čo sa tam stalo? Kde je to decko? Aj tak ti nič nepoviem! Vypadni, ty svina! My sme na rozdiel od teba slušní. Čo od nás vlastne chceš?